Ahoj, volám sa Tomáš Kryško, pochádzam z Liptovského Mikuláša a v Dukle pôsobím už druhú sezónu. Hrám na poste smečiara. Takže môj prvý kontakt s volejbalom bol vlastne keď som chodil odprevadiť sestru na tréningy mladšiu, ale prvé herné a tréningové skúsenosti som dostal od trénera Dvorana v Žiline, ktorý ma vlastne k volejbalu dotiahol. No, chcel som byť asi všetkým, ako každý malý chlapec. Najviac sa mi páčila rola diplomata, študoval som medzinárodné vzťahy v Bratislave. Tak ja som 9 rokov hral ľadový hokej u nás v Liptovskom Mikuláši a ak by to nebol volejbal, tak pravdepodobne by to bol ten hokej. A je to pekné mesto, pekná príroda naokolo, dobrá partia, čiže páči sa mi to. Nemám volejbalový vzor, snažím sa byť lepší ako tí ostatní. Každého. Najväčší volejbalový úspech bol asi môj druhý titul na Slovensku, čo bolo v pozícii smečiara z VKP Bratislava, kde sme vyhrali s veľmi mladým tímom, ktorému málo ľudí verilo. Áno, koketoval som s myšlienkou, že skončím s volejbalom, bolo to práve po ukončení školy a počas môjho pôsobenia na MIAVE, kedy sa mi núkala možnosť pracovať v sfére, ktorú som vyštudoval, ale nakoniec som sa rozhodol ostať pri volejbale ešte. Myslím, že útok. Pred zápasom musí byť káva a koláčik nejaký a to je asi ten základ. Tak chcem sa hlavne stále zlepšovať, hrať proti tým najlepším a porážať ich. Počúvam asi všetko, ale mám veľmi rád rock. Na žiadny. Mne sa veľmi rýchlo vytrácajú takéto spomienky. Častokrát po zápase si nepamätám poslednú loptu, ako dopadla. Rád si prečítam dobrú knihu, pozriem film, idem vonku s priateľmi. Zvykol som si na ten štandard, ktorý tu je, na tie rituály, ktoré tu fungujú a páči sa mi to. Nie, myslím, že ten fyzický vekový rozdiel nevystihuje tú situáciu v šatni. Na svoju rodinu. No, v hokeji to bol vždy Liptovský Mikuláš a vo futbale z tých zahraničných klubov mám rád Manchester United. Všade. Určite. Tak pre fanúšikov by som chcel len im poďakovať za ich doterajšiu podporu a povedať im, že verím, že tento rok ich potešíme opäť.